2 dni pred Mikulášom dostali obyvatelia košického sídliska Luník 9 darček, ktorý si nikto neželal. Stavebný úrad rozhodol o zbúraní v poradí už 5. obytného bloku. Rómovia strácajú nádej na dôstojné bývanie na sídlisku a vidia ju len v jeho opustení. A nádej tu už neexistuje, že by dali druhým nádej, aby dostali náhradný byt, alebo čo to už končí tu Luník 9. Nemajú, kde ľudia pôjdu. Mám rodinu na dedine a myslím, že tam asi najskôr pôjdem čo najrýchlejšie starať. A ja sa tiež bojím, že zbúrajú a pôjdem s malými deťmi. Pôjdem s nimi na ulicu. A tu už škoda tu ostať už. Tak pôjde celé sídlisko dole, to pôjde. A už nemáme tu šancu. Ano, pôjdeme. A už niekde pôjdem sebe, nájdem. Čo spravím? Nie, cerpíme tu pani vodu, nemáme plyny, nemáme teplo, nemáme, nič tu nemáme. A moje deti sú všetky vonku, žijú sebe a veľké panové tam. Ja teraz v lete cerpím, tak do marca odchádzam preč, do Belgicka. Rómovia vinia z tohto nepriaznivého stavu predovšetkým ľahostajné konanie mesta. Nájdu sa však aj takí, ktorí hľadajú príčinu vo svojich radoch. Tu veľa ľudia zničili. Prišli sme tu, radiátory tu išli, teplá voda tu išla, už teraz nič. Všetko zničili tu. Sám nespravím nič, ale keď jednému poviem, nerob toto, nebúraj toto, on aj tak pôjde a bude to búrať. Takže to všetko závisí od človeka. Východisko z tohto nelichotivého stavu hľadajú aj Salesiáni Don Boska, ktorí priamo pôsobia na tomto sídlisku. Po posledných rokoch si uvedomujeme, že vlastne sa nádej z tohto sídliska vytraca. Možno aj spojitosti s tým, že veľa ľudí sa už odsťahovalo z tohto sídliska a aj tým, že vlastne sa búrajú bytovky a tí ľudia ako keby stratili takú nádej na to, že aj v tomto prostredí sa dá dôstojne bývať, dôstojne žiť. Našou úlohou je prebudiť v ľuďoch tú túžbu, aby oni sami uverili, že aj v tomto prostredí sa dá niečo zmeniť a musí to vychádzať znútra každého jedného z nich a samozrejme, že aj my tou svojím úsilím a tou svojou vonkajšou pomocou chceme podať ruku, aby tá nádej tu bola taká živá. Zhmotnenie myšlienky nádeje na dôstojnejšie bývanie vidia Salesiáni v prevzatí bytového domu do vlastníctva od nového roku 2014 a v jeho následnej rekonštrukcii. Prvý krok, ktorý by sme chceli urobiť na Krčmereho 1 a Krčmereho 3, osadiť nové brány, aby sa tie vchody uzamykali, aby sa zastavila taká dezolácia týchto domov a samozrejme, aby tam nechodili ľudia, ktorí tam vlastne nebývajú. A potom od nového roka vlastne by sme chceli na jar, keď to počasie dovolí, vlastne začať s rekonštrukciou strechy, aby sa vlastne zachránil ten bytový dom. Pripraví sa potom vlastne projektová dokumentácia. Následne na tú projektovú dokumentáciu vlastne by sa mala začať s rekonštrukciou chodu číslo 3. Urobil by sa rozvody a potom by sa začalo s rekonštrukciou jednotlivých bytov. Rekonštrukcia si vyžiada nemalé finančné prostriedky, ktoré chcú Salesiáni získať hlavne zo zahraničia prostredníctvom projektov. Máme aj nejaké takéto prisľúbenie, že práve tí, ktorí nám pomohli postaviť toto centrum, že v budúcnosti boli ochotní nám pomôcť. Hoci tento krok Salesiánov sa týka len 2 bytových domov, prináša aspoň malú nádej na dôstojný život pre obyvateľov tohto sídliska. Pre Luník 9 SK Hana Puváková a Erika Rindošová.